No čo moja? Počúvaj, akurát ti mi skončila šichta, hej. A kúkaj, čo mi dali za zasluhy, hej. Keď dávajú taber, jak sa hovorí, všetko zadarmo. Počúvaj, musím skrývať pred Jozefom, bo znáš môjho Jozefa. On by pil z fľašky, nezná sa správať podľa toho oného bombónu, nie? Ale počúvaj, ja ťa hneď naučím, jak to máš piť. To musíš piť so štýlom, jak sa hovorí. Kúkaj, hej. Tu zobereš pohár čistý pri najlepšom. Také guličky ládu. Počúvaj, to sú také špeciálne z formy a nie je, že Jozef bude oškrabávať lád z tohto, z mrazáku. Počúvaj, na cigáč. Tu sú 4 lády. Potom otvoríš otvárakom a nie jak môj Jozef, že zubami, čo trojka už má také do cigány, že sa hambím s tým ísť vonku niekde. Počúvaj, normálne otvoríš. Takaj head. No ja grambo silná som. Naleješ, hej, troška pozorne ti nevybublinkuje, rozumieš ma? A takto hneď zobereš, zdvihneš maliček, akože vieme piť, vieme, jak na to je. Napiješ sebe, negrkneš, bo sme dámy, jak sa hovorí. Takže takto sa ti užíva. A pošlem ti pár, dali mi naviac, pošlem ti pár, už vieš, jak to máš piť. Tak hotovo.